ale taký poriadny nejaký mamut, keby sa ukázal. Toto je paláda. Dobré ránko. Presný čas je 3:41 a idem pozrieť na našich tatranských vlčkov. Plán je nasledovný. Mám 2 hodinky asi šlapania na miesto, takže okolo 6 chcem byť už na mieste, kde ich budem čakať. To je asi pol hodinka pred rozvidnením, čo je najlepší čas, kým si rozbalím techniku a tak sa usadím tam. Tam budem sedieť asi do 8:30, cca do 9:00. Potom sa presuniem po fotopáscu k tomu parohu alebo zhodu, už si to nazvite ak chcete. Lebo ľudia sa začínajú motať. Začiatok februára, no, tí paroškári to už ľudia kade tade. A ten môj projektík by mi zbytočne by mi ho zrušili, keby mi ten schod ukradli. Respektíve zobrali, však neukradli. Zobrali. No a idem si ho niekde skryť, dám na tom mieste, že by mi ho nikde našiel a fotopascu zoberiem domov. Však za ten mesiac sa tam možno aj dačo natočilo, no však keď uvidíme. Keby sa po ceste ešte podarilo nejakého jelienka natočiť, tak už by som bol celkom šťastný. Nejakého lepšieho, lebo tie menšie už natočené mám, ale taký poriadny nejaký mamut, keby sa ukázal. 200 torak, najlepšie. No. Je sa na to. Konečne trošku oddych, slniečko. Teraz je to už paráda. Čajík. Pomaličky sa presúvam ku fotopásci. Ráno som nemal absolútne nič. Na prechode, kde som vlkov čakal, neprešlo nič. Ani vysoká, ani vlci. A po vlkoch momentálne v tejto lokalite nie je ani smrad. Ale treba to skúšať. Práve som na nejakom 12. alebo 13. pokuse. 13. ráno som tu asi. V priebehu mesiaca a zatiaľ nič. Ono to s vlkmi väčšinou je tak, že to 30. až 40. ráno. Čiže v mojom prevedení je to nejaké 3-4 mesiace na jednom mieste, kým sa dopracujem k nejakej fotke alebo nejakému záberu. Takže je to všetko v poriadku.
Mám pred sebou ešte nejakých 20 rán stravených na tomto mieste. Čiže keď to nejako prepočítam, že chodím do roboty a viem tu stráviť nejakých 10 rán mesačne, tak 3-4 mesiace to bude trvať, kým sa k tomu dopracujem. Ale ja som veľmi trpezlivý, máme čas. Toto je baláda. Všetko okolo to je baláda. Dorazil som na miesto, kde mám ten schod. Chvála Bohu, ešte je tu. Nikto ho neukradol. Tu je taký chodníček od zvery, kde chodia aj vlci, aj jelene, aj medvede. Tu je ešte aj fotopasca. Takže všetko žije. Idem skontrolovať, čo bolo na fotopasci, či sa niečo natočilo. Tento paroch, čo tu vidíte, kde je, jak sa skrýva, tu je. Idem ho tu niekde odložiť, skryť, tak aby ho nikto nenašiel. A v tomto projektiku budeme ešte pokračovať na jeseň, keď sa trošku ten zhodársky ošial blúdni, tak aby som ho tu nemusel potom nosiť, tak si ho nechám tu. Na dnes skončím, keďže idem po obede ešte do roboty. Nafilmovať sa mi nepodarilo vôbec nič, nevidel som nič, tak som si skryl aspoň ten pároch pod strom. Na fotopásci sa natočili paradoxne samé jelene a skutočne krásne jelene. Ani jeden vlk, ani jedna líška, ani medveď pri tom nebol. Takže budem v tomto projektiku pokračovať ešte na jeseň. No musím počkať, kým padne tento ošial zhodársky, lebo zbytočne by mi ten zhod niekto zobral a aj možno fotopascu. No tak, vy si teraz môžete pozrieť tie nádherné jelene, čo sa pri tom parohu natočili. Je to zaujímavé správanie, keď jelena tráfi na zhodený paroh iného jelenia. No a pri ďalšom videjku dovidenia, do počutia.